Toto mesto poznám lepšie, než si myslíte. Kubínčania, volám sa Jano Briestenský a tomuto mestu slúžim už 28 rokov. V roku 1998 som sa prvýkrát stal súčasťou mestského zastupiteľstva. Mal som možnosť učiť sa od všetkých primátorov, odvtedy až doteraz. A dnes som najdlhšie slúžiaci poslanec v histórii mesta. Okrem rozvoja mesta chcem vyriešiť problémy, ktoré nás brzdia. Preťažená doprava, bývanie pre mladých, nevyužitý chátrajúci potenciál mesta, nedoriešené projekty, miesta, ktoré si zaslúžia lepšie fungovanie a doladiť parkovaciu politiku. Netreba vymýšľať koleso. Treba veci konečne riešiť zdravo a s rozumom. Skúsenosti, ktoré som nazbieral, ma viedli k tomu, že som sa rozhodol kandidovať na primátora Dolného Kubína. Vložte do mňa dôveru, vrátiť vám ju chcem prácou, ktorú bude vidieť.